Nakuknite do súkromia známych televíznych tvári. Genetička Jaroslava Babková spája páry v show Svadba na prvý pohľad. Prezradila, či si našla vysnívaného muža a vysvetlila, ako môžu hormóny ovplyvniť výber partnera. Istú generáciu vlastne ženy dohybrali antikoncepciu. Tam sa vlastne tá čuchová preferencia partnera zmení, že oni si potom nevyvoniavajú toho správneho. Sledujte Markíza Backstage exkluzívne na markiza+.sk.